napadol! Pál do piče, ty feťak vyjebaný. Počúvate, ja mám motor, vystúpte. Hoď do piče. Vystúpte, prosím vás, buďte tak dobrí, vystúpte. Hoď do piče. Máš vystúpiť. Ty máš vystúpiť, ty feťak. Vystúp. Maja, zober si toho feťaka do piče. Ticho do piče. Pál do piče, zober si ho. V poriadku, ja som v podmienke kvôli tebe, ty kurva. Kvôli mne, ne, kvôli tebe, že si nafetovaný kokot. Volajte policajtov, prosím. Vystúpte už toho toaletu tu. Dobre, nevieme vystúpiť, nevystúpiť. Tam máte vety. Ja idem niekam. Hoď do piče. Volajte policajtov. Mara, poď tam. Počkaj. Tu sú, aha, tam sú. Tam poďte. Neviem, kto koho napadol. Hajdel vyjebaný si ty feťák? Dobre, ukáž mi, že som feťák. Hoď do piče, ty feťák skurvený, však si pod vplyvom. Ukáž, máš Hoď do piče. Máš vystúpiť, skurvý pil. Poď sem, teraz ti poviem. Tento feťák ma tu napadol, väčšie ma napadá, je už v podmienke kvôli tomu, že ma napadol. Chcem podať trestné oznámenie na tohto narkomana vyjebaného. 62, toto je napadol ho v autobuse. Dobre, debilný. Mňa hodil dvakrát na zem. Ty si vo mne začala skákať. Oznámenie za napadnutie. Ja podávam trestné oznámenie na teba. A za to, že ma šíri na internete. Aj za to. Nedávaj žiadne trestné oznámenie, o chvíľu uvidíš. Nekončí podmienka, uvidíš. Jožko, neboj sa. No, vyhážaj sa ďalej. Ja sa ťa nevyhážam. Neviem, kto koho napadol. Ja čo? Tam, lebo nás Ja napadol, som tam mal nám začal striekať kaster do očí. Ja som mal papuče a on išiel oproti nám, tak som si ich dal dole, aby som aspoň trošku vedel na ňo nabehnúť. Lenže potom... Ty si mi tu začal Ty si začal do mňa nadávať, skákať. Nepribližuj sa ku mne. Ani sa nechce. Počúvaj ma. Ty feťak vyjebaný. Tvoja matka je feťačka. Tvoja matka je feťačka a ešte si robí... Hej! Má ty jeba, ty kokot skurvený. Feťak skurvený. Malokrát si ma napadol už. Ty si tu budeš stáť. Dobre, budem tu. Posledná výzva. Dobre. Ty nebudeš na moju nadávať do kuriev. Nekomunikuješ. Dobre, budem ticho. A ty bez tam vymýšľať oné pičoviny, Maja. Povedal som, nekomunikujete. Dobre, ukludíte sa. Som tu nakonečne, lebo musel som vystúpiť, lebo jeden feťak zase s tou feťačkou Volmana napadli, zaskákali do mňa, tak policajti sú tu. Ty sa toho nebojíš, že ohováraš, že? Ty kurvy. Ešte raz to povedz, tak vyjebe ti aj tie zvyšné zuby z papule. No, ten kokot zase má v krvi niečo v obehu, tak zase začal skákať, vieš. Neviem, policajt má občianske, takže volá, on rieši. Asi idem podať trestné oznámenia na toho skurvisina. A ešte aj na tú piču, lebo za krivé obvinenie, čo minule dala. Stalo sa niečo, prepáčte, akože... No, tí feťaci väčšine skáču do mňa. Tí feťaci väčšine do mňa skáču. Dobre, zavolaj o 15 minút. Sa starám, ale... Nepotrebujeme to tu ešte eskalovať, dobre? Není to vaša vec, nech sa páči, dovidenia. Nie, lebo to vidím. Kamarát, jak kvôli tebe nenechám dojebať podmienku. Ne, jebeš si už sám. Kamerových záznamov na autobuse je video, jak ho napadol tento pán a je to autobus 62. Dobre, Maruška. Vy ste dobehli za mnou do toho trolejbusu.
teraz je kakao sprej. Má u seba plnotvorný sprej, ktorým nás napadol. Mňa napadol. Jaká to bola aj na dečku, obrázka? 62, 60-ka. výrobné číslo a 60-ka. Tam je na kamerách jasne Kľudne. vidieť, ako on napadol môjho priateľa. 60 to bola, hej? Áno. Mňa tam Číslo má dvakrát uvidelo. 6027? Áno. Ty si začal po mne skákať dozadu. Ja som ťa len odstrčil. Skákať. Ne, ty si skákal už od entaďal. Nechcem stretnúť, ty debil. Hej, áno, preto vždy vyskakuješ a peš do mne. Do kľúči si... Takto je tam povedať, my tu už 3 roky riešime, takže nás Ale príde. veď dobre, Maru Maru, má veľa, Maru má jeb 6 na raz to, jeb na to. Kedy to bola asi, v akom čase ty na dečke? Teraz. Vyšla, teraz. Táto, ja som išiel na túto, na tento trolejbus, takže... Prichádzali tak, ešte ona nestihla zavolať políciu a to mi No to je najlepšie volať, na niekoho napadnú volať políciu, to je vaša, to je vaše. napadol. Jožko, Ty? Mňa? ja teba? Tak na kamerách to bude vidno. Ty si tak hlúpy. Alebo Ja nejsom prefetovaný jak ty. Tak mu to dokáže, prefetovaný, dokáž mu to. Tak sa pozri na ňu. Keď kvôli tebe, ty kokot, ja chodím pedagogicky. Kvôli mne? A- Ja som sa napadol tvojimi rukami, ja som sa sám napadol tvojimi rukami vtedy. Za to, že jen tá jedna mladá štanda ťa ovláda a hucka proti mne. Kamarád, Hen tá žumpa na kokoty. Tvoja sa kurvila s cigármi a vznikla si ty. Ty nadávaš mne. Ty hovoríš, že moja mamka je kurva. A moja sa v živote nekurvila jak tvoja. Dobre, ja som kľudný. Dobre. Preto ťa vlastná mamka vyhodila z domu. Áno. Jožko, Aj vy, na čo komunikujete? Počkajte, dojde kolega, potom sa ja vám to chcem povedať. Ale to zbytočne hovoríte. Nemá vôbec zmysel. Jedna strana, druhá strana. ja budem mať problém. Však isté podmienky, ja si to pamätám za chvíľu. Ja viem. Lenže nenapadol ho, on napadol ten pán na... Ne. Aj to je na kamerách vidno. Nenapadol, no. Ešte raz povedz, že Dobre, ukončite sa. Ja to vyhrám za Chcete ísť donútra a pokračujte. ani nie. Viete čo, on povie, že ja som on nejaký... Môžete ísť donútra aj na to, keď dostanete kapitál. Ja sa bránim so zotvorným dvierom proti vám. Aha, vetujem. Mhm.